Viete, čo znamená slovo lekáreň? No, okrem toho ľahkého prekladu v slovenčine a češtine, kde sa máme vylekať, má v sebe zakódované aj skutočné nebezpečie. A to v gréckom slove farmácia. Preklad tohto slova znamená jed alebo zaklínadlo. No, ak ideme do hebrejčiny, slovo farmakia znamená čierna mágia. No a teraz už asi všetci vieme, prečo má vo svojom znaku hada.